Podcast Rádia Vlna. Hity rokov 80-tych s Flebom. Manfred Alois Siegert oslavil v júli už svoje 78. narodeniny. Ak vám to nemecké meno nič nehovorí, tak možno vám viac napovie jeho prezývka. Fancy. V 70. rokoch spieval nemecké šlágre pod umeleckým menom Tess Tigers. Okrem toho pracoval ako dekorátor nábytku pre diskotéky a krčmy, ale ako umelec a kúzelník. Okrem toho bol istý čas producentom nahrávacej spoločnosti. V 80. rokoch tento chlapík, ktorý veľmi dobre pozná aj Slovensko, vydal niekoľko tanečných hitov a my si dnes jeden zahráme. Ten sa volá Lady of Ice, toto je Fancy. Keď Michael Jackson spolu s Quincym Jonesom nahrávali album Bad, rozhodli sa zaradiť na album hymnu, ktorá, ako povedal Jones, rozšíri slnečné svetlo do celého sveta.
pozval niekoľko skladateľov zo svojho vydavateľstva, aby predviedli svoje piesne. Následne vybrali práve nahrávku Man in the Mirror. Napísala ju spevačka Syda Garrett. Tá ale nedávno povedala, že pieseň mala oveľa hlbší zmysel ako to, aby sa muž pozrel na seba do zrkadla. Išlo o to, aby sa zmena začala zvnútra, pretože ak sa chcete naozaj zmeniť, tak zmenu treba robiť zvnútra. Garrett dodala, že Michael myšlienku veľmi rýchlo pochopil. Instrumentálna verzia nahrávky Man in the Mirror zaznela na samom závere poslednej rozlúčky so spevákom 7. júla 2009. Toto je ten titul. Gonna make a change for once in my life. It's gonna feel real good. Gonna make a difference. Gonna make it right. As I turn up the collar, my favorite winter coat. This wind is blowing my mind. I see the kids in the street with not enough to eat. Who am I to be blind, pretending not to see them need? A sonorous disregard, a broken bottle top, and a one man soul.
hity rokov 80. s Flebom. Spevačka Dara Rollins sa často pokúšala preraziť v zahraničí. V 90. rokoch, keď vydala tanečný album naspievaný po anglicky, jej album produkoval Skip Martin zo skupiny Dance Band alebo aj Kool & The Gang. Myslím si, že sa Dare nepodarilo preraziť v západnej Európe. Ale vedzte, že Darinkin duet Zvonky šťastia s Karlom Gottom zafungoval nečakane úspešne v Nemecku, Rakúsku, vo Švajčiarsku, ale aj v niekdajšom Sovietskom zväze. Gott si pred rokmi zaspomínal, že nemecké vydavateľstvo Polydor ju najprv nechcelo vydať. Keď však mladá Darinka naspievala na jediný raz v štúdiu duet perfektne po nemecky, zmenili názor a titul vydali. Predaj nahrávky išiel do milióna predaných gramoplatní. Poďme si ten titul zahrať. Spívam rád a je to na mne, doufám, znát. Spívam rád, že chtěl bych trochu štěstí dát. Častokrát, když celý kraj šel písník spát. Zvonky štěstí já slyším ptáce znít a hrát. Zpěvaně mám zo všetkého najradšej. Zpěvaně sú moje chvíle najkrajšie. Zpěvaně som ako v rozprávkovom sne. Zvoneček vyznání, vyznání krásně zní. Já slyším zpívat v každém z nás. Zpívání je to, co máme společné. Právě báječné. Častokrát, když celý kraj šel v písní spát. Zvonky štěstí já slyším dát se snít a hrát. Vyznání, vyznání krásně zní. Mi trému hlas. Zvonky štěstí já slyším zpívat v každém z nás. Poslouchám a chvíje se mi trému hlas. Zvonky štěstí já slyším zpívat v každém z nás. V 60. rokoch zrejme nebola britská spoločnosť ešte pripravená na multikultúrnu alebo ak chcete rasovo zmiešanú kapelu. The Equals bola petica mladíkov, z nich traja boli černosi a dvaja bieli. DJ údajne verejne lámali ich platne, ale Equals to neodradilo a keď mali hit Baby Come Back v roku 1968 na vrchole britskej hitparády, tak si chalani kúpili luxusné auto Aston Martin, s ktorým brázdili ulice Londýna, aby mladí ľudia videli, že všetko je možné. Pre Guardian si Eddie Grant zaspomínal. Raz v noci som zaparkoval to naše auto. Ľahol si do postele a bum, zobudil som sa v nemocnici. Mal som 23 rokov a mal som rozsiahlý infarkt, vraj kvôli dedičnej chorobe.
Bol som tak ohromený a vyľakaný, že som opustil kapelu. V 80-tych rokoch sa Grant vrátil k spievaniu a skladaniu populárnej hudby a výsledkom bolo hneď niekoľko hitov. Dnes vám zahrám titul Gimme Hope Joanna, ktorý bol číslom 1 v mojich krajinách, ale napríklad v Juhoafrickej republike bola nahrávka veľmi prísne zakázaná. Išlo totiž o pesničku, ktorá bola otvorene proti apartheidu v tejto krajine. Takto znel Eddie Grant. Hity rokov 80. s Flebom.